Všetkých vás veľmi srdečnou láskou vítam na tomto dnešnom večeri. A tak sa vám musím priznať, že pre mňa je veľká milosť od Boha, že tu môžem byť spolu s vami. A na túto príležitosť som sa tešil už veľmi dlhý čas. To neprišlo len tak, že niekoho napadlo, no zavoláme brata Barkovciho, ale už 1 rok dopredu som bol oslovený a tak som prisľúbil pánovi farárovi, že áno, prídem a poslúžim Božím slovom, ale čo bolo veľmi zvláštne, že som nikdy nepočítal s tým, že ja vlastne budem tu v nemocnici v Šarách. A považujem to za takú veľkú milosť Božiu, že prvé, než som mohol prísť a postaviť sa sem pred vás, že som mohol byť v nemocnici a tam som sa s niektorými z vás mohol osobne spoznať a bolo mi to takou veľkou poctou od Pána, že som vás mohol spoznať a teraz môžem aj ďalších vás osobne spoznávať. Je to pre mňa veľká radosť a dovoľte, aby som si túto svoju osobnú radosť z tohoto vyjadril. Veľmi som vďačný aj pánovi primárovi za jeho prácu, ktorú odviedol na mne a teraz môžem už zdravý tu stáť. Na začiatku roka som bol operovaný a bola to dosť vážna operácia a skutočne Pán Boh požehnal túto operáciu a tak teraz tu môžem stáť pred vami. A bolo to práve tu v tomto meste v Šarách, keď som túto operáciu mohol absolvovať. Mojou túžbou je aj dnes večer, aby ste sa dostali bližšie k Pánu Bohu. Aby sme sa všetci dostali, nielen vy, ale aj ja. Viete, aby sme vedeli urobiť krok viery. Určite si spomínate na tie prvé krôčky, ktoré robili vaše deti, alebo vy mladší, keď ste videli svojich súrodencov, ako robia tie prvé kroky, a určite ste sa každému zdarnému kroku veľmi tešili. A tak je to aj v duchovnom živote. Že ten duchovný život potrebuje mať zdarný krok. Krok dopredu, krok bližšie, krok k Pánu Bohu. Ako sa to bude diať, ako sa to má stať, tak ja by som vám v tom rád pomohol aj v tomto dnešnom večernom kázaní. Však ešte veľmi takú stručnú, krátky prehľad, že ako som sa vôbec dostal v tejto službe, kde vlastne všade slúžim dnes a potom by som dal priestor pre jednu našu mladú sestričku, ktorá tiež prijala Pána Ježiša, ona vám vydá tu svedectvo, ako sa to v jej živote stalo a potom by som pristúpil k samotnému kázaniu. Tak veľmi stručne niečo o sebe. Keď som mal niečo cez 2 roky, tak bol som veľmi vystrašený ako dieťa, niečo ma vystrašilo, nevedeli moji rodičia, čo sa stalo a veľa som plakával ako chlapček. A moja matka hľadala pomoc a hľadala pomoc u rôznych lekárov a lekári konštatovali, chlapec je zlý. Ale proste moja matka hľadala pomoc ďalej. A nejaká žena sa jej postavila do cesty a táto jej ponúkla pomoc. Ale moja matka nevedela, že toto je čarodejnica. A tými svojimi vecami, čarami skúsila pomôcť na mne. A samozrejme, že Božie slovo varuje nás od toho, aby sme sa s akýmkoľvek čarami a s akými takýmito vecami dávali do spoločnosti. Ale moja matka to nerozumela, moja mamička to nevedela, s kým sa dáva do styku. A tá žena tam niečo mumlala, niečo tam robila a jednoducho povedala jej, no už teraz ten chlapec nebude plakať. Nejak ma poviazala, a ja som mal celé svoje detstvo veľmi poviazané. Veľmi som bol poviazaný chlapec. Jednoducho, neustále som v depresiách, v takých tlakoch.
prežíval svoje detstvo. Stále som mal pocit, že nikto ma nemá rád. Stále som mal pocit, že nikto o mňa nestojí. A celé svoje detstvo som v takomto trápení, vnútornom poviazaní prežil. Táto žena vlastne cez tie čary všelijaké spôsobila, že moja duša bola zaviazaná, zovretá. Keď som bol taký 3 až 4 ročný chlapček, našli ma plakať na ulici v dedine a pýtali sa: Šánko, prečo plačeš? Ja si na to nepamätám, ale to mi potom tí pamätníci povedali neskôr, že to som im odpovedal: preto plačem, lebo mi nedovolia byť Božím služobníkom. Predstavte si, už ako malé dieťa som vedel, že ja budem Božím služobníkom. Odkiaľ to sa mňa nepýtajte, lebo ja si na to ani nepamätám, ale iní mi to povedali, že toto som im odpovedal, že preto plačem, lebo mi nedovolia byť Božím služobníkom. A tá moja detská duša cítila tie zábrany, cítila tie poviazania, ktorými som bol poviazaný, tie duchovné poviazania, ktoré mi bránili v tom, aby som raz mohol byť Božím služobníkom. Ako som spomínal, mnoho som bol v depresiách ako chlapec a musím aj to povedať, že som bol veľmi neposlušné decko. Veľmi som bol živý. Ja vždy hovorím, že moje deti sú oproti tomu, ako som bol ja, aniel. Ja som bol veľmi zlé dieťa. No a doma sme mali také orgovány. Viete, plný dvor ako na dedine býva vysadené orgovány. A vždy, keď som prišiel domov, už som vedel, že mamička z toho orgovánu odreže takú palicu a už ma čakala tam palica hore na kredenci. A keď som išiel domov, už len tak som blísol okom hore na ten kredenc a hovorí: už zase je to tam, no, môj zadok, zase dostane. A strašne som nemal rád orgovány. Viete prečo? Lebo keď som prišiel, niečo som vyviedol a prišiel som domov a otvoril som do dvora dvere a videl som tie mnohé halúzy, tak som si povedal, to všetko na môj zadok čaká. Takže ja som bol takýto chlapec. Bol som poviazaný, ale som túžil po láske, túžil som po takom vnútornom oslobodení. Stále som cítil, že niečo ma tam vo vnútri viaže. Cítil som, že je to nejaká moc, je to nejaká sila, ktorá ma zdržuje, ktorá ma vedie do všetkého zlého. Prišiel som, bol krásne sucho a ja som prišiel domov zablatený. A mama sa ma pýta: no kde si sa takto mohol doriadiť? Kde si sa takto zamazal? Však nikde nie je to ani blát. A ja som jej povedal: čo by nie, mamička, len hľadať treba. Takže takéto som bol dieťa. Ale som bol depresívny a z tých depresií vlastne prichádzal taký stav, že ten môj jazyk bol poviazaný. Nevedel som sa vyjadriť, teda zajakával som sa. Viete, mnohokrát príčinou ľudí, ktorí sa zajakávajú, je také vnútorné poviazanie. Ľudia by chceli pekne, spontánne hovoriť, ale oni cítia, že niečo ich dnu viaže. Keby sa ten úzol tam rozviazal, tak oni krásne, spontánne by vedeli rozprávať. A toto sa stalo aj v mojom živote. Keď som mal 15 rokov, tak som počul kázať Božie slovo presne tak, ako dnes večer vy budete počuť toto Božie slovo kázať. A naraz, ako ten kázateľ kázal Božie slovo, taká Božia prítomnosť zostúpila, taká Božia láska tam zavládla na tom spoločenstve, že naraz som cítil, ako to púto, ako tá hrčka sa tam rozuzluje vo mne. A tento kázateľ sa pýtal, kto by chcel svoj život, kto by svoje srdce chcel dať Pánu Ježišovi. A ja som povedal: ja chcem, Pane. Ja cítim, že ten môj život je tak poviazaný. Ja tak cítim, že ja nemôžem bez Teba, Pane Ježišu, žiť. A tak som ako 15-ročný